Takže pýtate sa, kde rád nabíjam svoj elektromobil, keď niekam idem a nejdem na nejakú extra dlhú trať. Tak aktuálne nabíjam v Lidli, nakoľko pri Lidli nepotrebujete žiadny paušál a v podstate ich ceny za DC nabíjanie sú aktuálne bezkonkurenčné. Jedná sa o 39 centov za kWh na 50 kW nabíjačke. Aktuálne vidíte nabíjací výkon 49 kg. A s tým, že ja si to autičko tu na chvíľku dám a idem si napríklad na nákupy, pokúpim niečo a kým sa vrátim, tak do nejakej hodinky je nabité. Hovoríme o 50 kW. Samozrejme, ak idem po diaľnici, tak nabíjanie riešim na výkonnejších nabíjačkách a tam nemusím samozrejme nejak mega dlho čakať, takže tak. Pozrieme sa ešte vonku na nabíjačku, ako vypadá a aký konektorik som do auta pichnul. Tak vidíte, nabíjačka tu a konektorik CCS-ko v zásuvečke. Ťuk a nabíjame.